Značne. Počkaj. A skáče Paťo. Paťo, ponožky v pohode? Dúfam, že to natáčaš. Jednoznačne. Rozpáč ruky hore, vyššie ruky, tak. 3, 2, 1, Evka, čau. počkaj. Pekne. Jak sa odrazil a jak to... Rozpáš ruky, pozeraj sa k nohám, ide ti lánov. To bol pekný skok, fakt. Že? Ja som povedal, že ja sa chcem položiť iba. Jak smrti do náručia. Hej. Krásny puc. Karabinku do karabinky. Nižšie. A čo? Aké to bolo? Máš? Paťo, ty to komplikuješ! Kus sa lána, rozpáš ruky. On tak žil pekne. Musíte mať dokopy 115 kg s inštruktorom. A s inštruktorom sa dá skočiť? No musíš iba s inštruktorom. S kým chceš? A nemáte 65-kilového inštruktora? To nie kým, koho si vyberem, nie? Nie, od smrtiaka v Maďarsku sa to nerobí. Koho si môžeš vybrať? Jedna keď skôr. Dobre. S kým chceš? Dobre, možno. Lebo je to popravy nepríjemné, lebo vidíte takto s nohami vedľa seba. A sa povie, že potom sa buchnú si do teba, hej? Počkaj, niekoho zachytím. No a potom sa buchnete do seba, bude svadba, hej. A v obchode. Dobre, čelovku mostíku, tak z kraja. Z kraja. Z kraja. To ona nejak zavadzalo, keď je... Už potom nie. Ale ak som mal tie nohavice, tak to tlačil na rozkrok jak svine. Ale prežil som to. Vnútri ako veľká nosa. Napravdu môžem opísať. Neviem ešte raz. Keď si zaplatíš kľudne, aj sa nemusíme zliekať. Dobre, tam chod za čiaru. Čo, spokojen? Počkaj. Páni, ja ženu nepotrebujem, ja som ma v prdeli. Dobre,